Poďte si so mnou uháčkovať túto krásnu a jednoduchú dekoráciu na Veľkú noc. Budeme potrebovať dve farby priadze. Ja som si vzala džínsku, takúto staroružovú a svetlú bielu, alebo už takú dokrémová. Ďalej háčik veľkosti 2 mm alebo 2,5, záleží ako ste zvyknutí, a nožničky. A poďme na to. Začíname háčkovať magický kruh a do tohto magického kruhu si uháčkujeme dve reťazkové očka. Trochu si stiahneme magický kruh a budeme háčkovať dva nedokončené dlhé stĺpiky. To znamená, že pretiahnem iba cez dve očka na háčiku a háčkujem ďalší. Máme dva nedokončené dlhé stĺpiky, naberieme priadzu a pritiahneme cez všetky tri očka na háčiku. Uháčkujeme 3 reťazkové očka a teraz budeme háčkovať 3 nedokončené dlhé stĺpiky. To znamená, že pretiahneme cez magický kruh a cez 2 očka na háčiku, znova naberieme, pretiahneme, naberieme a pretiahneme cez 2 očka na háčiku. Toto zopakujeme 3 krát, až budeme mať na háčiku 4 očka. Naberieme priadzu a pretiahneme cez všetky 4 očka. Uháčkujeme 3 reťazkové očka a celý tento postup zopakujeme dokopy 5 krát. Teraz máme hotové 2, teda ešte 3 krát. Máme hotových 5 okvetných lístkov. Teraz si zatiahneme magický kruh a do druhého reťazkového očka, ktoré sme robili na začiatku, si urobíme pevné oko. Ak máme hotovo, pichneme si do prvého očka, ktoré nám vzniklo, ak sme spojili tie 3 dlhé stĺpiky do jedného, a urobíme krátky stĺpik. Do medzery budeme háčkovať 3 krátke stĺpiky a takto to zopakujeme až do konca riadku. Teda do medzery 3 krátke stĺpiky a do jedného očka 1 krátky stĺpik. Sme na konci riadka a v ďalšom očku budeme meniť farbu. Teda pichneme do ďalšieho očka, naberieme priadzu a pretiahneme už novú priadzu, ktorú sme si vzali novú farbu. Zatiahneme niťky. Pichneme do ďalšieho očka už s novou farbou a urobíme krátky stĺpik. Zatiahneme zvyšné nite a do tohto istého očka budeme háčkovať dlhý stĺpik. Takto začíname háčkovať hlavu. Ďalej uháčkujeme 2-krát nahodený dlhý stĺpik, teda 2-krát si nahodíme, pichneme do očka, pretiahneme priadzu, pretiahneme cez 2 očka na háčiku, naberieme znova cez 2 očka, naberieme a znova cez 2 očka. Ďalej háčkujeme 6 reťazkových očiek. Pichneme do druhého očka od háčika a uháčkujeme tam krátky stĺpik. Do ďalšieho očka uháčkujeme pololdlhý stĺpik. Do ďalších 2 očiek 2 dlhé stĺpiky. A takto robíme ucho. A do posledného očka uháčkujeme polodlhý stĺpik. A do toho istého očka pevné očko. Tak si upevníme ucho. Máme hotové prvé ucho a pokračujeme háčkovaním hlavy. Urobíme do toho istého očka 2-krát nahodený dlhý stĺpik. A ešte jeden. Teda 2-krát nahodené dlhé stĺpiky. A uháčkujeme znova ucho. Takým istým spôsobom ako to prvé. Ak máme hotovo, doháčkujeme hlavu, a to tak, že urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik do toho istého očka. Ďalej jeden dlhý stĺpik znova do toho istého očka a hneď za tým uháčkujeme jeden krátky stĺpik znova do toho istého očka. Tak teraz máme hotovú hlavu a pokračujeme v obháčkovaní tela, a to tak, že budeme píchať do zadnej nitky okolo bieleho kruhu a budeme háčkovať pevné oko. To znamená, okolo celého kruhu urobíme pevné očka za zadnú nitku. Tak a keď sme na konci, tak posledné pevné očko urobíme do krátkeho stĺpika, kde sme menili farbu. Odstrihneme niť, vytiahneme a niť ešte tá, ktorá nám ostala, tak ju pretiahneme cez zajačika, cez jeho hlavu tak, aby sme ju mali v strede a mohli sme ju tak potom zaviazať o konáriky alebo kdekoľvek vlastne chcete.
Teraz ešte odstrihneme zvyšné nite, ktoré máme jednak z magického kruhu a ďalšie dve nám ostali pri zmene farby. Takže tie odstrihneme, magický kruh tiež a zajčík máme hotového.